Futbalisti Spartaka Myjava odohrali 22. oktobra v domácom prostredí posledný zápas jesene s tímom FC Košice. Stretnutie 14. kola druhej ligy bolo chudobné na góly. Jediný padol z kopačky hostujúceho Sagna v 59. minúte. Dostávame góly z ničoho. Proste dneska zo svojho autu dostaneme gól na 0-1 a prehráme zápas. A teraz z ničoho ničo dokázali Košice otvoriť skóre. I keď mala Myjava viacero gólových príležitostí, hlavne v druhej časti zápasu, nedokázala skórovať. Tri body si tak do tabuľky pripísali Košice a momentálne figurujú na druhom mieste. Spartak klesol na 9. priečku. Ten prvý polčas sme tam mali asi 3 možnosti, ktoré sme mohli premeniť do gólu. Chceli sme byť aktívni, počkať si na svoje šance, tie sme mali. Čo sa týka toho jedného streleného gólu, tak sme aj za to radi, lebo momentálne trpíme trošku na efektivitu, ale tých možností sme mali viacej. Super bol nepríjemný v štandardných situáciách, tak to tam dá sa podať veľmi hrozil, ale myslím si, že zaslúžené víťazstvo, chlapci to odbojovali, mali sme tam ešte ďalšie možnosti, ktoré sme mohli premeniť, mohlo to byť kľudnejšie, záver bol trošku nervózny, ale to patrí k tomu a máme 3 body a ideme domov. Šanci sme mali neúrekom. Dneska sme si určite nezaslúžili prehrať. Jednoducho super môže ďakovať brankárovi Kirovi, ktorý im chytil minimálne 3 góly, čisté góly, a plus sme mali ďalšie príležitosti. My tie šance nepremieniame. Dá sa povedať, že gól dostaneme z ničoho. Prvý polčas bol super, síce lepší na lopte, ale myslím si, že na šance minimálne to bolo vyrovnané, ako jednu šancu sme nemali naviac. Druhý polčas sme začali my hrať, boli sme lepším mužstvom, si myslím, super sa dostane do jednej šance, naopak my príležitosti svoje zahodíme, tak ono proste je to ťažké. Chalani sa snažia, makajú, robia, len bohužiaľ nepremieňame šance. Tá efektivita je veľmi, veľmi zlá, by som povedal, a pokiaľ my nezačneme premieňať šance, tak nemôžeme vyhrať. Čo je veľký problém, to není, že by bol super lepší, že nás tu proste bije, zavre a jednoducho má šancu za šancou vyhrať tu 0-3, pogratulujeme im a OK, ale proste my z ničoho prehráme 0-1 a toto ma mrzí. Myjava odohrá vonku ešte 4 zápasy jesene. Prvý je na programe 29. oktobra v Humennom.